Hello, ja viem, že je november, ale poďme sa pozrieť na môj vianočný haul. Takže ako prvé tu mám takúto mašlu. Chcem ju dať asi na vrch vianočného stromčeka. Veľmi sa mi páčila, tak teda som si ju zobrala. Ďalej tu mám takéto mašličky. Videla som jeden TikTok, kde to dávali na stromček a veľmi sa mi to páčilo, tak to vyskúšam aj ja. A bolo to navyše z Pepka za 1 euro, tak nekúp. No a potom tu máme takéto ozdoby smaragdové. Inak teraz tak rozmýšľam, že ja som asi vykúpila všetky smaragdové ozdoby, aké mali. K vianočným ozdobám som kúpila aj stužku, ktoré použijem na tie vianočné ozdoby. A teraz sledujte, som si kúpila takúto vianočnú sviečku, vonia úžasne. Fakt, akože fakt super. No a je s príchuťou jablko škorica, kvetice. Takže takéto kvetice som si kúpila, kvietky na stromček. Veľmi sa mi páčili, tak teda, že prečo si nekúp. Sice z nich opadáva, ale nevadí. A keďže sa mi to všetko nezmestilo, tak čakajte part 2. Ahojte!